Dnes vám predstavíme ďalšiu nadanú študentku z Devínskej Novej Vsi. Je ňou filatelistka Kristýna Siváčková. Stredoškoláčka sa nedávno vrátila z celoštátnej súťažnej výstavy jednorámových exponátov v Nitre, kde získala ocenenie za tematickú zbierku Bratislavský hrad. Ako piatačka sa Kristýna Siváčková prihlásila spolu so svojou mladšou sestrou do krúžku mladých filatelistov, ktorý vedie Jaroslav Valentín. Ja som od malička zbierala známky, lebo moja rodičia a starí rodičia k tomu viedli. Ale potom som trochu prestala, zase som sa dostala do krúžku filatelistického, tak ma to začalo dosť baviť. Ja som od malička zbierala známky s motýlmi a s kvetinami, lebo sú veľmi pekné a farebné. Na celoštátnu súťažnú výstavu jednorázových exponátov v Nitre prihlásil Kristínu jej mentor Jaroslav Valentín. Prezentovala na nej exponát obsahujúci 16 strán chronologicky usporiadaných známok o Bratislavskom hrade, za ktorý získala striebornú medailu. Je to námetová zbierka, to bola súťaž v Nitre jednorámových exponátov. Jednak časť pre dospelých a časť pre mládež. A v tom jednorámovom exponáte, to znamená 16 strán, má vystavovateľ obsiahnuť určitú tému. Ona si vybrala za tému Bratislavský hrad. To znamená od prvých zmienok o rímskych opevneniach a slovanských opevneniach, ktoré boli na vrchu Bratislavského hradu, až po vznik, po jeho zničenie vyhorením, čo vojsko podpálilo, a potom jeho rekonštrukciou a vecami, ktoré sa na Bratislavskom hrade udiali. Bol jediný tohto druhu historického žánru na tej výstave. Na každej známke je väčšinou Bratislavský hrad a tie veci, čo s ním sa spájajú. Študentka priznáva, že zbieranie známok ju naučilo veľa o histórii aj o krajinách. Zbierku známok dávala Kristýna dokopy za asistencia učiteľa asi rok. Jednotlivé kúsky nachádzali na burzách známok. Ja mám rada históriu, takže skôr tá história ma k tomu priviedla a potom sme tie známky k tomu našli postupne. V prvom rade treba si preštudovať históriu a podľa histórie si pripravovať nielen známky, ale aj celistvosti. To znamená dopisy, na ktorých je treba tá konkrétna známka nalepená a ktoré prešli poštou. Alebo obálky prvého dňa vydania, tzv. FDCčka, ale tiež musia prejsť poštou. Čiže bude tam poslané to prvou triedou, alebo doporučenie z toho dňa, keď tá známka bola vydaná. A pozháňa takýto materiál je hlavne v tých celistvostiach niekedy dosť složité. Mladá filatelistka Kristýna má na konte viaceré úspechy. Napríklad bronzovú medailu z Trenčína v roku 2019 či striebornú medailu z Nitry. Jej exponát bol tiež súčasťou medzinárodnej výstavy k tému výročiu vzniku Československa a prvej československej známky na Bratislavskom hrade. Na záver magazínu vám prinášame vianočné prianie od starostu Devínskej Novej Vsi Dáriusa Krajčíra. Ďakujeme za pozornosť. Obyvateľom Devínskej Novej Vsi želám krásne sviatky, plné zdravia, pokoja a lásky v kruhu najbližších, tak aby v novom roku už, ktorý nám prichádza, mali krajšie spoločné zážitky v Devínskej, ale celkovo v živote.